No, však natáča sa, ne? Poviem hneď, ne? Rozfúkame uhlíky trošku, jak to vyzerá? Kokos, brutálne. Dík, on to ešte priblíži, jak to vyzerá, že? Však HD kamera, ne? Minimálne. Zmenili level. Vyššia šlachta. Jaký život? Na to som prišiel pri druhom fajčení, že kurník, jak to rozfúkam. Inak ja som tak rozfúkal a sam rozpávam si cez leto. Inak sme tu v aute, hej, aby sme vedeli. Tuto kúsok od domu, hlavného admina. Ja som konečne toho... Nebudem hovoriť akého východu, hej. Ale však veľa vás je z východu. Ale tak ja to tam mám rád, dobre sa tam jekdzi na tých jazdavkách. Ľudia sú tam úplne super. Hlavne super. Hlavne super. A tak dobre, ten týždeň Tatrak som si užil, dobre som sa vyjazdil. A vy povedzte nejaké zážitky, však ja som týždeň nebol. Viem, že furt ste hulili vodnú. Včera sme mali dvakrát mlieko v aute. No, plná auto. Teraz bude z tohto určite, ne? Starbus. Nebude ani vidieť si tú kameru, to je jedno, či je HD, či je EG, MEG, FG, tak aj tak to je vidno. My sa háme, ani svetlo ti nepomôže. Ja sa háruzili to... Tóni. Dims. Ti hovorím, čakaj za chvíľu, neuvidíme hej tých ľudí, to je to vidno. Ja neviem, či som dement. Je silná. Je silná, že je? Dobré. Kvalitka Starbus. On ja neviem, či som dement. To sestrou. Ale tá hadica Baro. Dobre sa sem ťaha, že? Bohovsky. No ja ľutujem, ty že som si nezobral. Noisy, už nech máš 18 a pojem do Budapešti. Však on bude mať v lete, Aďo mali, však on bude mať len auto potom, vieš. Ale však som povedal, že... On povedal tiež, že keď si nájde zamestnané rečiak. Keď bude mať po penke, Popenka, no. tak poďme, dáme si výlet do Maďarska. Čaučka to dosť vie inak. Vidí na to čo vie. Ono pozrie. Vodné fajky, hej. Daj špezetku, zameraj. Nemá. Počkaj, teraz taký čavo nabúchať, vybehne zozadu. Pozaj čo robí, ona nevie vôbec. Úplne strese. Ježiš, Podaj výstupy a skontroluj si. Nemá som natač... Možno preto, že som sráč, som týždeň nefajčil, tak teraz mám trošku ukľudené Vidíš to? plúca. Už to začína pomalinky, pozeraj. Tak to bude. Ideme zase podpaliť palubovku. Vodopád. Daj si krúh a stiahni ho. Ušiel ti. Smrad, ty ho vťahneš, počkaj, ty ho vťahneš. No to bol na hovno. No to bol malý. Tak vysovač. A Filip robí tiež keď dále s vysovačom. Ešte nám ukáže úrovne sily. Ťahu vysávať. Rosnička Kubec sa hlasí tuto. Rosnička. Z miesta ospravedlňujeme sa vám za Máme rané hmly, áno, zhoršené viditeľnostné podmienky. To sme koľko, nejakých 10 minút, 15 po tom natáčaní predchádzajúceho videjka. Vaj. Úplné mléko. Nič nevidieť, skoro nič. Koľkože pôjde sa do spätného, vidíš, a nič nevidíš. To je spätné, hej. Akože? A vidím biele. Piko bobule. Hej. Ako sa nehorázne to voní. Dobre to testí teraz, nejak včera. To skúšal. Vodná fajka v meste. Ružinové priamo. Trenčanská. Čo tu máme? Budvar. Máme Budvara. Ideme jak bezdomovci, ale nám to nevadí. Hadica, do Hadica. Na potápanie. Je to reštaurácie Sindibad. Ideme povedať do čavny Sindibad, Také zastavenie. kde bolo pred chvíľou plno, takže počkáme, budú vám volať vlastne, že majú čistať policajti, že nemáme sa zlaknúť. Takže máme už... Teraz ťaháme štvrtú. Pred koľko sme boli v reštaurácii Sindibad pri Miletičke. Úplne pecka čašnička. Zdravíme ju, aj keď není na Facebooku vraj. Určite tam je, nás sleduje stále. Najprv nám spravila vodnú fajku ona.
Potom sme si naložili sami, rovno pri bare. Pekne melasa. Čo má tu melasu jak puk. Tabak margarita. Odroba. Potom pofajčila s nami. No, trošku. Ale akože s nami vodnú, hej? To fajčila nás, iba vodnú. Čo je stále?